Dnes pohovoríme s mladou, ale napriek veku pomerne skúsenou hráčkou nášho tímu, ružomberskou rodáčkou a čo ja považujem za mimoriadny jav, odchovankyňou ružomberského basketbalu, ktorá nám ostáva verná, čo nás nesmierne teší a tešíme sa teda na jej ďalšie herné prejavy. Veronika Černáková. Dobrý deň. Veronika, začnem od konca. Na posledných a rozhodujúcich zápasoch minulej sezóny sme ťa vydali na lavičke a keď sa presúvala, tak si bolestivo krývala. Takže v akom stave je tvoje zranenie? Momentálne už v dobrom. 22. maja som vlastne absolvovala operáciu. Boli mi odstranené tie moje výrastky a už pomaly začína príprava na novú sezónu s Jarkom Laclavíkom. Oslovím ešte trénerku, našu kondičnú Ivetu Bielikovú. No a už sa teším na novú sezónu. Bolo to pre mňa ťažké sedieť na tej lavičke, ale... K tomu sa ešte dostaneme, teda k tomu sedení na tej lavičke. Takže v podstate dá sa povedať, že už môžeš zaberať naplno? Alebo ešte to sa nejaké naplno rezervy? ešte nie, ešte potrebujem taký týždeň a pol, hlavne na beh. Ale tak nebude to problém, som sa bavila s Jarkom. Dobre, a môžeš priblížiť tým, ktorí to nesledovali, ako sa ti to stalo vlastne? Stalo, no už minulý rok ma pri našich kvalifikačných zápasoch povolievala peta, lenže potom sme mali vlastne mesiac a pol voľno, čo mi aj prospelo. No a začala sezóna, všetko prebiehalo v poriadku, lenže prišiel december, bolo tých zápasov veľa, FIBA, Maďarská liga jedno s druhým. Tak začala povolať peta, lenže som sa nejako preniesla. Držala som, až v marci už ani chodiť nemohla, tak som šla do doktorom. No a už potom mi bola jasná diagnóza. Čiže diagnóza bola aká? Nebolo to zranenie, ale? Mala som vlastne výrastok na spodu pety. No lenže nie sa to proste liečiť, len buď oddych, alebo absolvovať všelijaké možné vyšetrenia, ako som absolvovala ja, ktoré mi žiaľ Bohu nepomohli. Takže potom nakoniec radikálna operácia. Podkošová sezóna, ktorá nedávno skončila, bola taká, ja si myslím, že po dlhom čase pre Ružomberok dosť mimoriadna a myslím si, že aj pomerne úspešná po takých tých rokoch také stagnácie. Semifinále v Európskom pohári, Stredoeurópska liga, 5 finálových zápasov s Good Angels Košicami. V neposlednom rade oživenie vo fanúšikovskom sektore. To tiež myslím si, že zohralo dosť podstatnú rolu v celej sezóne. Aj napriek tomu, že sme v Extralige opäť skončili len na tom druhom mieste, tých športových zážitkov bolo, myslím si, že neúrekom a fanúšik sa mohol vyžívať. Ako poslednú sezónu vnímaš ty ako súčasť celého toho kolotoča? Tak, keď tak môžem spätne sa vrátiť, som tu už predsa pár rokov, tak si myslím, že bola aj to najúspešnejšia. Čo sa týkalo toho FIBA Cupu, to bolo neskutočné, ako sme hrali hlavne vonku. No a to už bolo trošku horšie, ale tak nevadí. Potom tá domáca liga tiež si myslím, že sme odrahali veľmi pekné zápasy, ale boli zápasy, aj keď nám to nešlo na Piešťanoch, čo nás asi rozviešťa aj teraz. No, čo k nej povedať? Na ňu sa bude ešte dlho spomínať, si myslím, že nie iba my ako hráčky, lebo sme boli dobrý kolektív, ale aj či už tréneri, či už vedenie, bolo to veľmi milé. Keď si spomínala hráčky a kolektív, tak ono, myslím si, že takým najväčším problémom, alebo umením by som možno to nazvala, je dať dohromady typy hráčov, ktorí si sadnú. No, správnu chémiu. Tak, tú správnu chémiu. Takže kto bol taký, by som povedala, taký zjednocovač toho kolektívu, kto to tam dokázal tak pekne dať dohromady? Ja si myslím, že nám nebolo treba toho zjednocovača, keďže je to ľahšie, keď máte v týme veľa Slovaniek, keď sa s nimi poznáte už z čistej reprezentácie alebo zo slovenskej súťaží. Myslím, že takého človeka sme nemali, lebo... Čiže išlo to proste, naozaj ste si sadli tak, že nemuselo tam to špeciálne nejaké... Išlo nejaké zoznámenie bližšie jedno s druhým, všetko s tým súvisí, ale nebolo to vôbec treba podľa mňa. Čiže keď porovnáš trošku tie sezóny predtým a tie kolektívy, ktoré, lebo
v takou ružomberskou špecialitou je, skončí zápas v poslednej sezóne a neostane kameň na kameni, však sa to tu strieda. Takže keď trošku porovnáš tie kolektívy, tak ten tohtoročný môžeš ako vyhodnotiť ako najlepší? Najlepší a minuloročný za ním tiež. A bolo to len tými hráčkami, alebo aj ten kompárs okolo toho proste? Ja to poviem tak, keď máte v týme viac Sloveniek ako je zahraničných, je všetko jednoduchšie. Keď tu bolo veľa zahraničných, tak predsa aj oni si viac dovolia, ale tak ten druhý nebol problém, že by sme sa nejako hádali, podľa mňa. Čiže ten naturál... Povedali sme si po zápase, čo bolo zle, čo bolo dobré, čo treba zlepšiť, to čo spravil, to čo nespravil. A šli ďalej. Super, takže robí to niečo v tom, keď je to taký jednoliatejší celok, hej? Dobre. No, aj ty si už spomenula pred chvíľočkou, že vonku ste hrávali zápasy, ktoré dopadli niekedy až na očakávanie. Ste hrávali zápasy, ktoré niekedy dopadli až na očakávanie, ale doma to bolo niekedy naozaj trápenie, že my by sme už boli radi aj z toho hľadiska niekedy vbehli na tú palubovku a vám pomohli. Ja tiež som tam. Skús mi povedať, v čom to spočívalo tá taká strelecká neúspešnosť doma, potom ste išli von a zrazu to bolo úplne úžasné? No, ja som o to neviem vysvetliť, proste vonku sme prišli, bolo úplne pod zápasom, či už to na Novosibirsku, bolo v tom Turecku. Poďme si zahrať, poďme si zahrať, no, však nemáme čo stratiť, môžeme ho prekvapiť, a? Hrali sme ako... Čiže môže byť ako, že to domáce prostredie nejakým takým zväzovačom, alebo niečo, čo vás... To by som nepovedala, no skôr možno, že sme veľmi chceli konečne mať taký dobrý zápas pred divákmi, aj potešiť tých ľudí, či už fanklub alebo vedenie, že vieme ten basketbal dobre hrať. Lenže, viete, len také tých čím viac, tak to je ťažšie. Hej, keď sa veľmi človek snaží, hej, tak potom to zvykne dopadnúť. Ja párkrát nevyšlo. Naopak, hej. Ešte sa tak opýtam v súvislosti so streľbou, lebo mne tá streľba proste nedá, ja som aj hrávala, aj som trénovala. Mávate nejaké špeciálne tréningy na streľbu? Mali by ste mať, tak? No s trénerom, Svete Koláme strašne veľa strieľali podľa mňa, ale tak... Nešlo to ešte? To možno bolo, že aj v hlave, že hráme doma, že chceme, bude nám padať. A tak niekedy boli zápasy, keď nám aj padalo, hej, to znamená, že proti Košicám, napríklad keď sme obrátili, minul sa 4 bodov, to... Tak to bol úplne zázračný zápas. Takže... A ty si tedy už sedela na lavičke? Ja som sedela na lavičke, no. Takže držala si palce, hej. No. Ako si to ozaj prežívala, keď išli sme do šatne, hej, a vyzeralo to proste hrozne, že bude debakel, a zrazu vyšlo úplne iné družstvo? Tak sme si povedali pár tak teplých slov v šatni. No. Daj také teplé slova zo šatne. Nie, sa nevravíš, čo šatni dostáva v šatni. Hej, nič? Ani jedno? Nie. Možno mladé prezradia. No, to tam ostáva, čo sa povie v šatni, a potom, aby bol nejakú jediné úplne. Sama som proste, neviem, sa mi neverilo, že čo dokáže. Ale len tak akože slovne, že žiadne, že ručne stúčenie. Nie, slovne. Aj to nepovedal pár vecí, pár slov. A tréner Svitek, ešte sa možno k nemu vrátime, ale skús ho nejako, môžeš ako hráčka ohodnotiť a porovnať s tými ostatnými ako trénera a môžeš aj ako človeka. Podľa mňa nie je to rozdvojená osobnosť, ako sa správa mimo, tak sa správa na tréningoch, i keď je veľmi dôsledný. Čo sme proste si všimli, že všetko do detailov, všetko presne ako chce, a nám z toho vyplatilo, keď sme plnili. No ako človek je to strašne zábavný človek, kuse vtipy, srandy s hračkami, a keď testovali, keď niečo pre vás nám nešlo. Ale tak ťažšie, aj keď sme ho treba nahnevali, tak bol pár dní, že nahnevaný, ale keď prišiel druhý zápas, dáme dobre, tak úplne sa k nám. Lebo my, čo sme ho sledovali z hľadiska, tak niekedy proste tie jeho prejavy boli ako veľmi temperamentné a občas aj zdrapil hráčku, keď mu pretekali nervy. Ja to menej, my to tak nevnímame tieto veci, keď si na tom blízku, tak ja sme jej z teba via lopta, hrísko, super. No ten tréner, jasné, ale neviem, ja som už sa toho trénera, že je to už také normálne, pretože keď to po nás kričal, alebo tak. Že už aj taký... Ale za niektoré hráčky to pomôže, keď zakričia, tak zdrapijú. Aj takých ukričanejších si zažila, alebo? Tak, hej, pán Kurila aj taký tiež bol taký trošku temperamentnejší, dosť. Ale tak to patrí podľa mňa, že basketbal by také, lebo keby bol trénažal si na lavičke, a tak asi by to nebolo boh vie čo. Nás učili, že tréner má zachovať chladnú hlavu a že má naučiť hráčky na tréningu všetko, ale ja si myslím, že ten tréning sa nikdy nedá porovnať s tou situáciou, ktorá proste vznikne na ihrisku. To sa nedá proste vymodelovať na tréningu.
Zranenie ťa vyradilo aj z reprezentačných bojov na majstrovstvách Európy. Myslím, že si sa na to veľmi tešila, pretože ste v tom doplňovacom súboji ste proste si vybojovali ten postup. No a predpokladám, že si to sledovala celé tam. Mala si nejaké kontakty s dievčatami priamo, dávali ti správy, ako sa cítia, ako to prežívajú, pretože sa im podarilo vyhrať jeden z 5 zápasov. Aj tú poslednú šancu, ktorú mali so Švédskom, vlastne tiež dá sa povedať, že pohnojili. Aké si mala od nich správy, ako si to prežívala? Tak komunikovala som s nimi, ale z nich v takom veľkom rozpätí, predsa mali podľa mňa dosť iných nebasketbalových starostí. Tomu sa nejdeme vyjadrovať, už o tom som povedala dosť vecí. A ja si myslím, že keď máte, tak to poviem, na našej úrovni basketbalovej, keď sú baví reprezentácii, by sa mali sústrediť iba na výkon a nie riešiť, či si majú čo obliecť, ak si majú čo obliecť a či vôbec budú niekam letieť, keďže ešte pár dní predlo nevedel, či niekam pôjdu vôbec. A babi vnímali to tak, že boli z viacerých vecí dosť tak nahnevané, ale dali si to ako kolektív, povedali, že to riešiť nejdu a si myslím, že keby mali viac kvalitnejších zápasov, tak by spravili lepšie miesto, lebo majú na to 5. miesto, ako bolo plánované, áno. No, k tým zápasom čo povedať. Pozerala som zápasy. Keby hrali ako proti Ukrajine, tak... Ale viete, nie každý nedeľa, tak sa vraví. A keď máte okolo seba, neviem, ešte iné tie veci, ktoré stále riešite, tak... Čiže tam vlastne to pozadie zohralo takú dôležitú úlohu v tej celkovej nálade aj v celkovej... Ťažko povedať, či dôležitú úlohu. To si zase nemyslím, že úplne najdôležitejšiu. Istý babi sa povedali si ideme, všetko to je vlastne preto, aby ste pre seba niečo urobili. Vy ste si zahrali nejaký šampionát, nie to vedenie. No ale ja si myslím, že je iné hrať, keď máš ideálne podmienky a nemyslíš sa naozaj ničím iným zaoberať, ale ideš na to ihrisko a tam proste dáš ten výkon. Hlavne po tých 2 debákoch boli babi dosť tak skôr mutené, pretože myslím si, že mali najlepšie. Máte tam nejakého psychologa, ktorý v takýchto prípadoch pomôže? Minulý rok nebol nikto, čo by sa s nimi rozprával, ale už ten rok mali pána Mackovina z Košíc a on sa tieto veci dosť dobre venuje, takže viem, že im dosť pomohol niektorým hráčkam, dostať sa z tej debky. Áno, z tej debky doslovne to tak poviem. Takže myslím, že to im dosť tak dalo. Ale tak ja si myslím, že si vôbec nerobili hanbu. Podľa mňa to vôbec, ako to bolo písať do novín, to s tým vôbec nesúvisí. Na to, ako to všetko je na Slovensku, si myslím, že zahrali veľmi pekný úspech. No, mohlo byť isto aj lepšie, ale... Typicky slovenský, že každý vie hrať basketbal, každý vie hrať futbal, každý je v tom dobrý. Každý je múdry, tak. No, a najmä máme vždycky veľké oči a nakoniec pozri, ako dopadli futbalisti tiež asi nie tak, ako plánovali. No, takže treba majú trošku inú prípravu a trošku iné, všetko k ním sa staví a tak. Možno treba byť niekedy trošku taký skromnejší v nárokoch a potom sa vytešovať, keď sa dosiahne niečo všetko to babi vlastne robia, poviem to tak, nemajú za to platené vôbec, ani korunu na to nemajú platené minulý rok. Repre? Áno. Čiže tým pádom oni to robia vlastne vo svojom voľnom čase, keď tak vezmete. Nemajú to ako, že idú tam a majú z toho niečo viac. Ako proste dobrý pocit, že áno, dobrý pocit, že tam šli. A oni akože všetky vedia už dopredu s tým, do čoho idú. A tu bolo isté minulý rok, vedeli sme, do čoho ideme, ale dávno je to reprezentácia a to sa neodmieta. Jasné. Nakoniec reprezentácia nielen ako krajiny, ale aj vlastne tej hráčky, lebo na tých podujatiach vrcholných sú určite nejakí tí, agenti, skauti, ktorí vlastne odchytávajú. Teba odchytili už niekde? A mám taký dojem, že áno, lebo som čítala o nejakých ponukách. Skús nám o tom niečo povedať. No, teraz sa už to vyjadrovať, neviem, keď som to už to podpísala, ale tak uvidíme. No dobre, ale boli by nejaké ponuky, hej? No tak niečo bolo, no jasne, že pár ich bolo, ale tak viac menej som to tako nešla do hĺbky, do tej zmluvy, iba tak, že oslovenie, ale ja som sa rýchlo rozhodla. Máš rada ružomberok, nado všetko. Mám ho rada, ale nie do všetko, ale ešte nie je ten čas, kedy. Myslím si, že ružomberok napriek tomu, že sa ani nedarí zatiaľ získať ten titul ako v rámci Slovenska, tak myslím si, že stále ružomberok má cvenk. Áno, má svoje meno, tak, to nezmôžete. No, poďme na novú sezónu. No. Tak prípravy na novú sezónu sú v plnom prúde. Myslím, že teraz majú najviac roboty práve tí manažéri a tréneri, ktorí si to musia všetko v tých hlavách poskladať a musia poskladať nejaké tie dobré týmy. Menia sa hráči, tréneri, určite však nie je jednoduché zvykať si stále na nové tváre, povahy, nároky jedných aj druhých.
ako ty ako jedna z mála stálych nášho týmu dokáže sa vyrovnať s tým. To už sme to trošičku načali, ale skús to ešte raz, keď očakávaš napätím, kto príde nový do týmu, sleduješ to trošku, alebo ti je to úplne jedno? No viac menej, ja s tým nič nespravím, kto príde do týmu. Samozrejme. Čiže s tým musím zvedieť, či príde taká povaha alebo taká hráčka. Viac menej sa na to možno aj teším, že také nové hráčky, keď som bola mladšia, tak prvé to bolo trochu ťažšie predsa, alebo keď tu bol niekto dlhšie, tak máte k tomu človeku nejaký ten kontakt, si vybudujete. Ale už stále, že to proste tak nevnímam, predsa basketbal je ťažké nájsť si, tak najlepšiu kamošku, keď to vždy takto mení. Ono skôr ide o to, aby sme si dobre zapadli a vydržali spolu ten rok, možno 2, keď to tak vyjde. Ale to asi 2 roky je veľa. No veľa, ja si myslím, že skôr v Ružomberku je 2 roky veľa, pretože normálne by to ten tým mal aspoň tie 3, 4, 5 rokov možno fungovať, aby mohol potom siahať aj na tie vyššie témy, teda mety, vyššie mety, lebo zohrať tú hernú taktiku a tak ďalej, to všetko chvíľu trvá, kým sa to proste do toho družstva dostane. Z tých dievčat, s ktorými sa ty stretla počas toho pôsobenia tu na Ružomberku, určite nejaké zanechali takú hlbšiu stopu v tebe? Zanechali, no jednoznačne Carmen Guzman. A ty mi tiež, že už tu nie je. No, to je mi veľmi jednoznačne. A máš ešte s ním kontakty nejaké? Stále som s ním v kontakte. A nepošepkala si, aby prišla ku nám? Ale tak viackrát už pošepkala, ale tak keď máte takú dobrú ponuku vlastne z Francúzska, ako ona dostala z Landes, tak čiže to odmieta. Je to o financiách v podstate? Viac menej áno, tak to poviem na rovinu. Ona ostala vlastne aj druhú sezónu tam ostáva, čiže... Takže je tam spokojná. Dostala to po znovu druhú, tak nie o čom. A teraz sa ťa opýtam ešte, keď si ju spomenula Carmen, zapôsobila na teba ako svojim herným umením, alebo aj ako človek? Najskôr to bolo herným umením, tak ja som chcela, lebo tak my sme proti nej hrávali, už nahráme v Nitre. A tak niekoho braníček, ktorý vám 5-krát vnikne, tak jasne nechcete mi, ako to robí. Tak najskôr som sa s ňou tak basketbalovo, ale to bolo to všetko, to samé začalo. A ako človek jednoznačne super. A keď si spomenula, že ste hrávali proti sebe, predpokladám, že si ju častejšie bránila, lebo ty si v tých obranných činnostiach celkom slušná. Takže hovorí, že sa ti to občas aj nepodarilo. No, občas, no proti nej dosť často prvé zápasy, ale potom už keď som vedela, čo ako robí, tak už to šlo jednoduchšie, hlavne na tréningoch, keď vlastne bola v podstate o dvojci celý rok. Hej. Čiže mladým môžeš odporučiť, že keď si dobre prečítajú hráčku, tak zvládnu aj takú tú, by som povedala, vyhratejšiu a... No, tak je to všetko o skúsenostiach predsa. Určite. Však. Ale Carmen to aj ako človek, super, vážne. Dobre. A z trénerov? Tých si tiež zažila niekoľko? Z trénerov? Aj ten pán Svitek bol to byť tréner, to nemôžem povedať. Mám nejaké svoje, poviem tak, putok ružomberským trénerom, jednoznačne, lebo s nimi som vyrastala, s každým jedným. Mám nejakú tú spomienku. A aj napríklad aj pán Kurila, bolo s ním si ťažké sa to dokopy, ale potom už teraz vlastne možno nepovie krivého slova. Vážne, tiež dobrý človek podľa mňa. No neviem, ja to poviem tak skôr, že ťažšie zvykám na trénerov, keď nejaký nový tréner príde, ale už potom, keď už to tak je, tak už po každému si človek dá inaký ten svoj vzťah a už ho vníma ako trénera, a potom už to vlastne ako človeka neskôr. Neviem, ja osobne, každý mi niečo dal, tak to poviem. Spomínala som teraz takých tých veľkých trénerov, hej? A čo tí, ktorí ťa v tých basketbalových plienočkách? No, pán zdravím, každý má takú spomienku, že sú všetci tí ružomberskí tréneri, tak... Ale teba Marta Žbírková teba netrénovala? Trénerka Marta Žbírková mala rok. Aj pán Nebohý Frajkor už mal rok. No a potom pán Luška na prezentácii Michal Porubčan ma mal. Takže... Keď sme už prešli do tej minulosti, tak ja si myslím, že by sme mali spomenúť aj takú tú hviezdnu éru Veroniky Černákovej, kolektívu a teda tých juniorov, ktoré boli okolo vás. Majka Felixová, Klaudia Lukačovičová, keď ste boli v Ružomberskom gymnáziu a vlastne ste išli na majstrovstvá sveta. Áno. Takže skús o tom niečo. Ťažko sa mi to popisuje, keďže som tady nehrala, lebo som mala zlovenú kľúčovú kosť, ale tak bola som tam a bolo to úplne najlepší zažitok. Ale vyhrali neskutočne to finále, proste čo vyhrali o tie 2 body, to nezabudnem do konca života. Musím spomenúť Denisu Šipecovú, a v tom zápase asi 6 trojek. No. Ona už nehrá dneska, že? Nie, ona musela kvôli zdravotným problémom skončiť. Takže bol tam úplne zážitok neskutočný. A tam ste boli dvakrát, nie? Či... My sme boli iba raz gymnázia vlastne na tomto, lebo to je každé 2 roky a nás to už potom obišlo, ale tak
bola to zlatá éra aj gymnázia a bola to aj tu zlatá éra, keď sme vyhrávali, čo sa len dalo. Boli celá sezóna bez prehry, či už kadetky, či už juniorky. Ja myslím, že vás to aj trošku odpichlo, pretože ste sa stali známymi aj ako hráčky. Dobre, čo dáme ďalej? No vráťme sa k nastávajúcej sezóne. Ako sa na ňu pripravujú, už si spomínala nejaké tie rehabilitačné cvičenia, ale keďže už je teraz éra profesionálnych hráčok, my sme bola kedy trénovali aj v tom medzisezónami doma, a teraz je to už na vás vlastne. Čiže ten individuálny plán vám tréner nejak poradí, alebo máš na to svojho nejakého osobného trénera, alebo si ho už dokážeš zostaviť sama proste, lebo je jasné, že nemôžeš prísť na začiatok novej sezóny absolútne bez prípravy. Keďže som potom zranení. A tak viac menej niečo si už viem pripraviť sama na základe školy, nejaké tie veci, ale nie je to ešte také práve, čo by som predstavil to tak obširnejšie, ako mi to vie treba náš kondičný tréner Jarko Lacovič pripraviť, alebo trénerka Iveta Bieliková. Je to pre mňa jednoduchšie priznať tréning a vedieť, že ma čaká niečo veľmi ťažké, ale on mi to pripraví tak, že vie, že mi to pomôže. Lebo keď si niečo sama spravím, tak neviem, či to ešte úplne ešte nepríde, alebo či si nezvolím ešte, lebo predsa ešte nemám úplne v poriadku, potrebujem ešte nejaký týždeň, aby som bola úplne fit. No tak mám už svojich, to poviem tu v Ružomberku, tak za tie roky sa to spomínal si Jara, ja viem, že on to proste vie to naložiť tak na človeka, že dá zabrať, ale naozaj v konečnom dôsledku máš z toho dobrý pocit a necítiš nejakú mimoriadnu únavu, a nedaj Bože, že svalovicu už vôbec nie, hej? Nie, vôbec. Vôbec nie? Tak slovene. Hore dole, hej? No, to už na tie roky človek si zvykne. Tak ale zase to patrí k športu, hej? Ale hej. No. Ale v auguste, keď môžete sadnúť na posteľ, keď sa môžete postaviť. No alebo to mi tam niekde chýba, nie? Chýba, no nie, pri takých váhach to nechýba, to musí byť. No. Bez toho to nejde. Že už tam nie je len vlastné telo, ale aj nejaké tie závažné. Spomenula si školu. Áno. Že teda už máš niečo naštudované. Študuješ trenérstvo, môžeš nám povedať, kde, na akej škole? Ja momentálne som skončila vlastne bakalárske štúdium pred 2 týždňami v Bystrici na Fakulte humanitných vied. No a pokračujem ďalej v magisterskom, čiže ma čakajú ďalšie 2 roky. Ale tak teším sa na to, lebo tá škola je fajn, akože mám mrzí, že som v nej trošku menej, ale dá sa všetko postíhať aj tak. Menej si mám menej voľného času, musím sa viac, keď mám voľno, musím bežať do Bystrice. Tak to poviem. Dobre. A prečo práve trénerstvo? No, keď som skončila vlastne strednú školu, tak viac menej som chcela niečo robiť so športom. A začala som chodiť na tréning Mišovi Porubčanovi, k tým malým deťom, tak viac menej to musíme nejakú tú postupnosť. Tak som šla na skúšky v Zalima, tak som tam, no a je to fajn škola, baví ma to isté, ma to veľmi baví počúvať tých máte tam profesorov. Takých erudovaných odborníkov, alebo si povieš dakedy, a toto poznám, čo mi to ten dára. No viac menej veľa vecí viem, keď tak to hovorí, ale je to tak inak povedané, tak si človek tak viac uvedomuje, že čo mu treba, čo mu netreba, na čo má ešte pridať. Čiže to, čo vlastne ty máš odtrénované a niekedy ti možno aj nasadili tréner, že prečo toto musím robiť, tak teraz vlastne si to vieš zdôvodniť. Áno, vieš to zdôvodniť aj poučkami, momentálne, takže je to fajn. No. Vieš si seba predstaviť v role ružomberskej trénerky? No, už sa také padlo, lebo keď skončím školu, čiže to bude mať to isté. Ty vlastne keď skončíš, tak budeš mať automaticky jednotku, hej, trénerskú. Ale tak na to je ešte času. Prvá nechcem byť dobrá hráčka, až potom možno neskôr, keď už budem. Štúdium na vysokej škole, viem, že teraz tam sú rôzne tie kreditné systémy, toto si môžeme odložiť, preložiť, založiť. Tvoje prázdniny vysokoškolské, vlastne skončila si bakalára, tak ty máš teraz čistú hlavu. No konečne mám čistú hlavu, ale som si to predložila o rok, čiže som rada, že už mám čistú hlavu, lebo ma to stalo toľko stresu, tá škola podľa mňa. Takže úplne ideálne. A nebolo to úplne, nie je to jednoduché mať len tak prácu a odbiehať ešte mimo mesta do Bystrice. Počkaj, keď hovoríš prácu, ty si popri zamestnaní študoval alebo ako? No, basketbal myslím. No, toto by sme mohli ľuďom vysvetliť, lebo ľudia si myslia, že taká basketbalistka má život, hej? No. Ale v podstate je to tvrdá drina a makačka. Tak je to makačka, keď máte 2-krát do dňa 2-hodinový tréning a povedzme to ešte musíte znať do Bystrice a byť tu zase fit pripravená, hlavne myslou. Alebo keď vám nevidí taká skúška náhodou, nedaj Bože, alebo nejaké atletika, alebo niečo takéto, plávanie, čo to máme, tak je to dosť ťažké myslieť iba. Čiže keď normálny človek pracuje, dajme tomu 8 hodín,
No. Tak taká basketbalistka, čistý tréning je 2 hodiny, dvakrát to je 4 hodiny. Príprava na to, potom kým sa dáš do poriadku. No, to ešte pred tréningom, po tréningu robiť nejaké veci, ešte pomedzi to máte, neviem, posilku. Nie je to také jednoduché, ako si niektorí ľudia myslia, že sem prídeme len tak si zahádzať, tak to poviem. Je to okolo toho podľa mňa ešte dosť veľa driny. Hlavne je to zdravie. No a v tom tej hlavnej prípravnej časti, tak tam v podstate už je toho tréningu ešte viacej. No. Takže čo vlastne nejakú tú nadstavbu, tak občas a cez sezónu, keď sa chodí vonku a tak ďalej. Takže myslím si, že podstatne viac aj ako 8 hodín denne to vychádza. No vychádza to isté, lebo človek skončí prácu a už na ňu nemyslí, no myslím si, že keď niekto robí nemyslí až tak, a my musíme stále, príde zápas, čo preorientovať sa rýchlo na každá streda sobota sa hrá, vždy iný súper, vždy iné hráčky. Je toho dosť, podľa mňa. No. Takže popri tom si zvládla školičku, prázdninky vyvetráš hlavu a potom ideš ďalej do školy a aj ďalej hráme sezónu. Hráme ďalej. Takže skúsme niečo o snách a túžbách. Každý z nás má predstavu, čo by chcel v živote dosiahnuť. Niekto si to vie dať do poriadku v hlave skôr, niekto trošku neskôr. Športovci to majú ešte pestrejšie, pretože tí si musia zariadiť a zorganizovať tú športovú kariéru a popri tom samozrejme beží aj nejaký ten osobný život. Hej. Tak Veronika, aké sú tvoje športové sny a túžby a aké máš predstavy v tom svojom osobnom živote? Športový sen najviac, no skončí ti. Keď som už tak dlho v tom veku, by som chcela vyhrať to prvé miesto, porať tie Košice. To by sme mohli teraz zahrať si Euroligu, to je hráč, každej hráčky. Dostať také, nepoviem skvelé, ale dobré angažmá, má, kde sa bude dariť v zahraničí, ale to je ešte do budúcna veľmi. Momentálne som tu spokojná a zatiaľ nechcem nič meniť. No uvidíme, no hlavne porať tie Košice, jednoznačne. To, pravím, čakala som na niečo toľko rokov a akurát sa mi to, musel som sedieť na lavičke, takže to je také, že splnilo sa to viac menej, ale ešte chcem byť aj pri tom, keď sa to úplne splní. Že... A tak myslím, že sme to načali dobre, tých 5 zápasov, Košičanom sme určite aspoň nejakého chrobáka nasadili do hlavy, že to nebudú mať s nami také jednoduché. Príde mladý, nový tréner, možno zúročiť to, čo do vás vložil tréner. Oni sú dobrí kamaráti, že si myslím, že majú podobné... Ako sa Suja. No Suja príde, ale ktorý vložil do vás tréner, bože. Svitek. Stará mama. No, takže... Tak ale najväčšie jednoznačne Ružomberkom by som vzala na tú Euroligu, tak to na rovinu. Ani nemôžem dať vonku, ale tu zaraz tú Euroligu. Na internete vráva si, že nesleduješ momentálne, že oddychuješ trošku a teda rehabilituješ. Je jasné, že ideme hrať Euro. Je jasné, že ideme hrať Maďarskú ligu, teda tú stredoeurópsku. Dokonca Rakúšania nejakú plánujú, ale to zrejme asi už by bolo moc, hej. No, tak tá Euroliga nám unikla zase kúrne. Jednoznačne Ružomberová Euroliga. Pre mňa najväčší sen, možno ešte potom. Dám si takú kontrolnú otázku. Koľkokrát bol Ružomberok víťazom Euroligy? Čo? Dvakrát, nie? A ozaj, keď sa tu hralo v finále, bola si tu? Bola, keď som bola malá, pamätám. Koľko si mala vtedy rokov? Bože, neviem, koľko som tu mala, keď to bolo. 2002? 2002, no. Malá som bola. Veľmi malá, ale ja som tak matne pamätám, že iba tu a takto, ale... A to bolo niečo úžasné. Tak toto zažiť ešte raz v Ružomberku. Áno, práve. A už potom môžem ísť na druhý svet. Dobre, takže ja ti to prajem, samozrejme. No. Keď by sa to podarilo zahrať tú Euroligu, len to je otázka už nie na mňa, ale ďalej. Tak dúfam, že teraz nás prekvapia a povedia, že ideme do toho, to bude podľa mňa nielen pre mňa, ale pre veľa hráčov, čo sú tu už. Ja to prajem ružomberským hráčkam, prajem to ružomberským funkcionárom, ktorí sa starajú o to celé tuná. A prajem to aj našim fanúšikom, ktorí toho roku, myslím si, že urobili niečo úžasné. To voľakedy začal z tej Euroligy, a keď Ružomberok hrával Euroligu, tak to bolo tuná. Tá atmosféra taká, že niekedy až mrazilo v kostiach. A teraz sa to konečne vrátilo. Toto, skús, ako toto vnímaš? Ja to vnímam, podľa mňa, keď porovnáme, len sa vrátim za spätne pár rokov, keď som začínala, tak to bolo 100 hodín na zápas, to bolo... Nuda, áno, dosť také nezaživné, ale keď príjete na zápas, vidíte plnú halu, no aj z Jorelky máte pred zápasom, sedíte v šatni, počujete ľudia, ak to lieskajú, sa tešia na zápas. Hlavne to aj človeka dosť tak nabudí, že konečne, no, dobrý zápas, ľudia sa tešia, my sa tešíme, dobrý, super. Preto keď počujete vážne tých divákov, ako už tam kričia vaše mená, že poďte, alebo niečo, tie ich
A tak diváci vedia byť niekedy aj takí zákeráci, najmä takí tí starí, skúsení, všetko vedia, všade boli. Kde neboli, tam sa chystajú a hráčka je kde si na piadestále a zrazu down, lebo sa jej nepodarilo dvakrát trafiť do koša a si už počula niekedy na seba aj nejaké také nepráve vhodné slova? Viac menej, keď hrám, tak ani ako nevnímam tých divákov, možno oni... Možno keď som bola mladšia, som tak sem tam, že započula, ale už teraz to tak možno nepríde, možno ma berú trošku inak, keď som odtiaľ to, tí ľudia, predsa veľakrát sa mi stalo, že ma zastavia a spýtajú sa, prečo tu ešte ostáva, takže čo. Ale tak je to veľa aj dobrého, možno tí ľudia vidia len to tam tak zlé, že... Ale tak ja som to momentálne spokojná, tak... Myslím, že nás aj vonkajší svet vníma ten basketbal, myslím, ako takú rodinku, taký rodinný klub. A rodina má vždycky niečo do seba, takže myslím, že je to aj tým. Mám tu niekoľko takých bleskových otázočiek pre teba. Daj, obľúbené jedlo? No, vypražený syr s hranolkami. Nie je to vhodná strava pre mňa, ale... Veľmi zdravé. Posledná kniha, ktorú si čítala? 50 odtieňov sivej. Ešte raz? 50 odtieňov sivej. Fúha, to si mala toľko odtieňov? Ja nie, no niekto iný mal. Aký žáner je to, môžeš nám prezradiť? Taký, má trošku taký... Dobrý, odporúčaš. Ale hej, ale tak... Autora sa mám opýtať, alebo radšej nie? Autora neviem. Ani ja si nepamätám žiadneho. Film, ktorý si rada pozrieš? Rada, no... Isté to nejaká komédia, ktorá možno smej, ale potom začala pozrieť aj horory. To som ja bola, kedy pozerala a potom zrazu som prestala, lebo... Ja som teraz začala tento rok. A tak asi možno v tvojom veku to bolo tiež tak. Celkom fajn. Pochodila si ku sveta s basketbalom. Ktoré miesto, ktoré si doteraz navštívila, tak ťa povedala si, sem by som sa ešte raz rada vrátila. Poviem tak, že do každého, lebo my, keď cestujem, tak vidím halu, letisko a hotel. Čiže viac menej, ja som z tých štátov tako veľa nemala, čo som videla. Čiže to tak postupne možno vekom príde, že by som chcela tak všetko pretestovať, také 2-3 dní som sa popozerať po nejakých pamiatkách hlavne, lebo my viac menej, keď takým ideme, nevidíme vôbec ten život mimo, vidíme iba to, čo je v tých halách a hoteloch. Čiže vnútro hala a hoteloch. Aj to nech sú ľudia, neviem sa, keď cestujeme, ideme tam 3 dní vpred a ešte 3 dní potom a obzeráme nejaké krásy, to vôbec nie. Odhráme zápas a hneď ideme domov hneď. Po prípade na druhý deň ráno. Takže žiadna romantika cestovateľská. Neviem, no tak chcela by som toho veľa pobehať, teraz momentálne by som chcela nejaké ostrovy vidieť. Tak mám ďalšiu otázku, ktoré by si chcela teda navštíviť niečo, čo si videla na internete, nejaké krásne fotky. Momentálne Rodos, alebo Korfu, Krétu a takéto. Teraz momentálne láka, tam bude sa moja najbližšia dovolenka. A najbližšia dovolenka ešte toto leto, alebo? No, už asi na druhý týždeň, niekedy odletím na pár dní preč, tak sa teším. Super, tak dobre, povyhrievať, rány pozáhať. Ja to potrebujem hlavne aj kvôli vlastne zraneniu, aby som behala po piesku, takže to je hlavne. Nie, že hlavne, ale je to jedna z vecí, prečo sme sa tak rozhodli. Tak piesoček je dobrý na nožičky, no. A veľmi dobre sa v ňom skáču jumpy také. No, budem skúšať. Dobre, ešte tu máme niečo. Veľkostopánky. Juj, no, veľká nôžka, 41,5 až 42. Tak veľké baby musia žiť na veľkej nohe, nie? No, ja nie som veľká baba, ale mám veľkú nohu, no. Mám trošku problém s dámskymi topánkami, ale tak. Črievičky kúpiť a... Akože mám črievičky, mám, no, momentálne som obmedzená iba na pár majcových obutie, čiže ma to dosť tak mrzí, ale tak zdravie. Tak za veľkú dámu budeš potom neskôr zase niekedy. Obľúbený herec alebo herečka? No, nemám. Vážne nemám, pozriem si ho, ty čo. Ktorý žáner? Už si spomínala... Komédie jednoznačne a teraz horory potom ma celkom tak upútali. Domáci miláčik? Mám psíka. Volá sa? Mops Milo. Mops Milo? Poslúcha? Ako sa mu chce, no ako sa vyspí, by som povedala. A teraz ho máš kde? Doma ma tam čaká s maminou. Veronika, ja ti prajem, aby sa ti podarilo dať sa do poriadku v tejto sezóne a aby sa ti splnil aspoň teda ten jeden z tých snov, ten by mohol teda na konci držať ten pohár víťazný a zobrať to tým Košiciam. No aj ďakujem, pozdravujem divákov.